Nákladní dopravcovia riešia dnes niekoľko 100 000 preprav denne a toto číslo neustále rastie. Hľadajú prepravy telefonátmi, vyťažujú svoje vozidlá pracne a bez toho, aby vedeli, či sú tie prepravy vôbec ziskové. Skúste si predstaviť nákladnú dopravu po novom. Výrobcovia kamiónov už dnes vyvíjajú autonómne vozidlá. Myslíte si, že ak sa dostanú tieto vozidlá do prevádzky, ešte stále ich budú koordinovať disponenti tým istým spôsobom? Ani my nie. CIRC. Systém na digitalizované koordinovanie vozidiel do kolečkových preprav. Vytvára kolečkové prepravy na vozidlá v jednom režime. Pomáha desiatkám tisícov výrobcov a šperitérov systémovo organizovať vozidlá do kolečka, čo momentálne dokážu iba najväčší šperitéri v Európe, aj to iba čiastočne. Aké možnosti CIRC ešte ponúka cez partnerov? Poistenie tovaru jedným kliknutím, poistenie prepravného ako pohľadávky, faktoring alebo financovanie pohľadávok. Ako funguje digitalizovaná koordinácia? Systém spája prepravy s vozidlami nasledujúcou metódou. Dopravca zadá technické parametre vozidla, fixné náklady na vozidlo za mesiac, plánovaný zisk, polohu vozidla a krajiny, kam môže ísť. Zákazník zadá parametre prepravy. Systém CIRC vyhľadá dostupné a vyhovujúce vozidlá, prepočíta fixné náklady, automatizovane pripočíta mýto, PHM a amortizáciu pneumatík a vydá ponuku. Ak zákazník zadá cenu, systém zobrazí iba cenovo dostupné vozidlá. Program monitoruje náklady dopravcov neustále a zákazníkom dodáva informácie a dokumenty v reálnom čase. Budúcnosť dopravy sme my. CIRC.